Aha. Ja som to niekto rozopol. Hore zadok. Aspoň ja niečo naučím. No veď toto. Človek sa stále učí. No však. Ja sa stále učím. Jak robiť aj iné športy. Ako vidím, ale veľa ľudí strieľa z luku, ako vidím. Ja som tiež taký blázon, že robím také lacné športy, ale hovorím. Až potom pôjdem si pre výstroje, ja. Vieš, čo je najzábavnejšie na potápaní? Neviem. Ja sa idem urobiť a ty ma tu počkaj. Dobre. Poznáš ma? No jasné. Sa trochu uložiť, lebo... Natáčaš Poď to? ku mne. Toto má mať to je pod srdce. alebo takto? Tak. Takto? Tak. Len počkaj, ja to radšej povolím, aby sme mali miesto. Tak. A si sa dotiahnem. Poď sem. Nie. Ja držím. Neboj. Ja sa Toľko nebojím. budeš mať adrenalínu, že vôbec nebudeš mať strach. Dobre. Nebudeš mať strach z adrenalínu, ani teplo ti nebude také, jak Som by si si myslela, že chcela. mu bude väčšia zima, práve že v pohode. Nebude, lebo masku. Daj si masku. Najprv povedz si zo pár slovíček máme pred potápaním. Ľúbila som ťa. Ľubím ťa, nie? Ale hej. A co, ideme? Ne, táto ne. To je východňarské. Tak. Viete hodžovať po východňarsky? Utvorím dobre, neboj. Čo znamená toto plus a minus? Keď dáš plus, tak sa otvorí úplne klapka, keď dáš mínus, Úplne sa zatvorí. tak sa zavre, aby keď... No. No dýchaj, s maskou, jasne. Brúškom. Áno, a brúško. A teraz si daj to do úst. Tak, super. A teraz si láhni ku mne. Ku mne si normálne láhni. Neboj sa. Poď. Čo? Masku? Dobre. Tak si von. Neboj sa. To ma dávať dole. Dobre. Stojím. Dobre, vysvetlím. No. To, keď padáš dole, to znamená, že nemáš pokrčené nohy. Mám mať pokrčené? Áno, keď ich pokrčené dopredu, trošku, skúšaj. Ku mne. A pokrčte. Tak dobre. Takto. No, a už padáš dopredu. Máš moc. Dobre. Fíha, ale ty splávaš. Dobre. Si šikovná. Dobre. Ďakujem. Dobre, rozcvička sa skončila. Vyťahnem si to. Už máš. Už hej? Ďakujem. No čo? Dobre. Dobre? Aha. Tak ju postráž, ne že sa utopí, dobre? Dobre. Ja idem hore si pre veci. Dobre, takže láhneme si, ja si ťa vypustím, aby sme po dohody. Ešte začína byť zima, ešte nie sme vo vode, takže
budeme sa hýbať a nepôjdeme dole. Dobre. Dobre? Lebo tam je fakt zima. OK. Potrebujem, aby si vyrovnala tlak a ukázala mi, že je to OK. Keď to nie je OK, tak mi ukážeš na uško. Aha. Dobre? Dobre. Pôjdeme pomaly. Keby nejaký problém, tak mi stlač ruku, OK. lebo budeme sa držať. OK. Dobre? Poďme. Môžem si dosť? Áno. Ja vezmem inflátor, vyfučím sa aj ja.